Ahoj, v tomto videu ti poviem, ako sa môžeš naučiť začať zarábať na tom, čo ťa baví. Začal by som jedným príbehom. Bol raz jeden chalan, ktorý mal nápad. Už počas strednej školy sa začal venovať obchodu a podnikaniu. Začal premýšľať nad tým, ako si môže zarobiť peniaze inak, okrem klasických brigád. Bol trochu rebel nielen v škole, ale aj vo svojom osobnom živote. Môžeme povedať, že už vtedy sa vydal na cestu podnikania. Jeho kroky neboli vždy úspešné, o čom svedčí aj jeho prvý e-shop, ktorý musel zatvoriť. Pointou je, že aj na základe neúspechov sa nevzdával a šiel ďalej. Čiže mal nápad, biznis ideu, ale tento začínajúci mladý podnikateľ nemal presný návod, ktorý mu ukazuje krok za krokom, ako a podľa čoho naštartovať vlastné podnikanie, napríklad na tom, čo ho baví. Bol na to sám a nemal osobného mentora, kouča a obchodného partnera, o ktorého by sa mohol oprieť. Preto vlastne aj tento internetový obchod musel potom zatvoriť. Nevedel, ako to má robiť, nemal presné know-how a how-to. O kom rozprávam, alebo ako je to teraz a kde sa vlastne dostal? Takže ahojte, volám sa Lukáš Franko a som mladý podnikateľ z pláže, ktorý zarába vlastnou hlavou na tom, čo ho baví. Založil som portál maoj.sk a inštitúciu eForex Academy. V podstate som vybudoval prvé a zároveň jediné vzdelávacie centrum na Slovenskej a Českej republike, ktoré sa venuje komplexnému vzdelávaniu obchodníkom na finančných trhoch. O tom, že moje myšlienky a nápady sú jedinečné, svedčí aj fakt, že najväčšia konkurencia na Slovensku kopíruje služby, ako aj dizajn mojich stránok. Avšak ja som sa zameral na vzdelávanie nových obchodníkov, z čoho vzýšla eForex Academy. No a formovaním a stavbou celého vzdelávacieho programu eForex Academy som zistil, že vízia a poslanie tohto projektu je veľa vyššie. Preto vznikol projekt Maoj, myslite a obchodujte inak, kde sa venujem tomu, ako zarábať vlastnou hlavou na tom, čo vás baví, ale nie len na finančných trhoch. V poslednej dobe taktiež chodím aj po vysokých školách a prednášam o tom, ako začať robiť to, čo ťa baví. Pointou tohto videa je to, že rád by som ti ukázal, ako sa stať vysmiatým mladým podnikateľom, ktorý naštartoval svoje podnikanie a vie si zarobiť vlastnou hlavou tým, čo ho baví. Tým, že som prešiel už určitú časť toho podnikateľského sveta a veľa vecí som skúsil na sebe, tak prišiel som nejakým 7-krokovým plánom. To, čo ti chcem ponúknuť, je riešenie a workshop s názvom Ako začať zarábať na tom, čo ťa baví. Workshop sa bude konať v Humennom dňa 26.6.2014, je to štvrtok. Bližšie informácie nájdeš nižšie v texte a taktiež v záložke hore program. Ja by som ti teraz chcel predstaviť z časti, o čom tento workshop je a na čo sa môžeš tešiť. Takže workshop ti ponúka riešenie v podobe 7-krokového plánu, ktorý ukazuje krok za krokom, ako premeniť nápad na reálne podnikanie a naštartovať tak vlastnú online firmu doslova za babku, ktorá zarába na tom, čo ťa baví. Ako na to? Keďže si na tejto stránke, tak videl si úvodnú stránku a v podstate tam sú také 4 headliny. To znamená, že potrebuješ sa registrovať na workshop, to spravíš nižšie v tomto texte. Potom tou registráciou získavaš veľmi hodnotný e-book zdarma, ktorý doslova mení život. O e-booku ti poviem za chvíľku viac. Následne si potrebuješ premyslieť možno svoj nápad, pokiaľ ho nemáš, nie je problém, pretože na workshope počítam aj s takouto možnosťou a bude sa pracovať v tímoch. Akých tímoch alebo ako to bude prebiehať, nechaj sa prekvapiť, trošku nájdeš toho, že čo ťa čaká v sekcii program. No a záver workshopu by mal byť to, že postavíme z nejakého nápadu projekt a ukážem ti, ako môžeš začať zarábať na tom, čo ťa baví. Rád by som ti predstavil ešte, čo všetko si z workshopu odnesieš, alebo prečo by si vôbec mal prísť. Takže odnesieš si presný návod, ktorý ukazuje krok za krokom, ako premeniť nápad na reálne podnikanie. Získaš know-how and how-to, ako začať zarábať na tom, čo ťa baví. Získaš e-book, ktorý opisuje 21 pravidiel úspechu nielen v podnikaní, ale aj v osobnom živote. Získaš odpovede na otázky, ktoré máš ohľadom možno podnikania alebo toho, ako sa naštartovať v živote a začať robiť možno nejaké zmysluplné veci alebo pomáhať v nejakých projektoch
Takže aj na to je priestor, aj k tomu dáva tento workshop priestor. Takisto získaš nové kontakty na možnú spoluprácu na nápade alebo už na nejakom tvojom projekte, ktorý by si chcel rozbehnúť. A taký bonus alebo taká možno najlepšia vec, ktorá by ťa mohla motivovať k tomu, aby si prišiel, je, že môžeš vyhrať vlastne s tým svojím nápadom alebo projektom, ktorý postavíte, ceny v hodnote viac ako 200 €, čo je, si myslím, celkom zaujímavé. Taktiež za dôležité pokladám povedať to, že nie je to len jeden 4-hodinový workshop. Cieľom nie je prísť na niečo a len tak si o niečom porozprávať. Predpokladám, že chceš, aby tvoj sen o úspešnom podnikaní po workshope neskončil a aby si pokračoval po ceste postupnými krokmi až do cieľa. Preto mám pre teba skvelú správu, lebo workshopom to vôbec nekončí, práve naopak začína. Keďže sa zúčastníš workshopu, získavaš celý balík know-how and how-to, ktoré ti pomôže premeniť nápad na reálne podnikanie. S tým, že v podstate toto, čo teraz ti predstavujem, je niečo prvé a niečo jedinečné v humenom a môjim cieľom osobným je vybudovať tu kvázi nejakú skupinu alebo doslova možno nejakú školu podnikania, kde v podstate sa budeme stretávať ľudia, ktorí sa zaujímajú o podnikanie, nápady, projekty a tak ďalej a budeme si navzájom radiť, posúvať sa dopredu a tvoriť. Pretože tu na také nič nie je a bolo by dobré, ak by to tu vzniklo. Takže ešte ti poviem k tomu, čo vlastne získaš, alebo teda čo si môžeš zobrať potom aj domov, alebo čo ti príde na e-mail. Takže bude to e-book, o ktorom som už spomínal, Malé princípy úspechu, nielen v podnikaní, ale aj v osobnom živote, ktorý vlastne doslova mení život, pretože je úplne jedno, či chceš podnikať alebo nie. Totiž v e-booku nájdeš návod, ako byť šťastný a robiť len to, čo chceš a čo ťa baví. Potom získavaš pracovný zošit z workshopu, v ktorom nájdeš teóriu, ale aj praktické cvičenia z workshopu. Bude obsahovať 7-krokový plán, ktorý ukazuje krok za krokom, ako premeniť nápad na reálne podnikanie a naštartovať tak vlastnú online firmu za babku, ktorá zarába na tom, čo ťa baví. Čiže jedna vec je, že si niečo vypočuješ, niečo si skúsiš, ale aj to, celý ten komplet, čo sa budeme baviť na tom workshope, to získaš. To budeš mať pre seba zdarma. A takisto získaš akčný plán krokov, alebo tzv. Checklist dokument. To znamená, že tam nájdeš pomocné otázky a cvičenia ku konkrétnym krokom z pracovného zošita. K čomu slúži tento akčný plán krokov? No, slúži hlavne kvôli tomu, alebo na to, aby si sa nezasekol len na niečom, že super, tvoja energia a motivácia vystúpila hore na workshope, ale aby si reálne pokračoval na tom nápade a premenil ho na projekt a úspešný biznis. Hej, čiže slúži to hlavne na to, aby si videl, čo máš hotové a čo ešte máš urobiť. V podstate chcel by som ti povedať ešte, že tento workshop nie je pre každého. Odporúčam si prečítať, aby si prečítal ešte pod týmto textom, alebo teda videom v texte 3 upozornenia. Pretože tento workshop naozaj nie je pre každého. A nechcem, aby si sa tam registroval, ak necítiš, že tento workshop nie je pre teba. Ak si myslíš, že teraz by si už mal byť presvedčený, že tento workshop nie je len taká obyčajná prednáška o podnikaní, na ktorej si možno niekedy bol, alebo nejaký počul, tak tiež si myslím, že by si mal vedieť, respektíve cítiť, že je tento workshop práve pre teba a chcem, aby si nezabudal na jednu dôležitú vetu. Ak chceš mať v podnikaní alebo osobnom živote reálne výsledky, je potrebné preto niečo urobiť. Možno sa pýtaš, že na čo tam pôjdem, prečo tam pôjdem, alebo má to vôbec zmysel nejaké tie 4 hodiny, však to je málo, veľa, neviem. Možno sa pýtaš otázku, že čo môže jeden workshop urobiť pre teba a tvoje podnikanie. Moja odpoveď je veľmi veľa. Sám to viem zo svojich skúseností, pretože podobné veci som už absolvoval a boli to kratšie veci a pomohli mi veľmi. Takže moje odporúčanie je, aby si sa registroval na workshop, začal podnikať z pláže ako lenivý milionár, pretože práve na workshope ťa naučím, ako zarábať na tom, čo ťa baví. Takže už keď to v tebe vrie a cítiš, že je tento workshop vhodný práve pre teba, chceš prísť a naučiť sa, ako premeniť nápad na podnikanie, tak neváhaj a registruj sa nižšie. V texte nájdeš registračný formulár, kde zadaš meno, e-mail
A vlastne na tvoj e-mail príde potom elektronická vstupenka s informáciami, čo je potrebné so sebou vziať, na čo sa môžeš tešiť a možno ešte aké podputové informácie. Tým ti chcem poďakovať, že si mal chuť a vydržal si toto video pozerať až do konca. Odporúčam ti pozrieť si ešte text pod týmto videom, tiež tam nájdeš ešte zaujímavé informácie. Ďakujem ti a teším sa na teba na workshope. Ahoj!